práci s automatizáciou sa často stretávam s problémom nedostupnej technickej dokumentácie. Vďaka podpore Edich Casovium som mohol využiť technológie a odborné znalosti tímu z Technickej univerzity v Košiciach. Skenovali sme časti automatizovanej linky a vytvorili presné modely a fixačné prvky pre robotickú manipuláciu. Spoločnosť 3E Vision vznikla v roku 2019 a zameriava sa na riešenia v oblasti robotiky a automatizácie. Máme vlastné konštrukčné oddelenie s CAD a PDM systémami, vďaka ktorým zabezpečujeme kompletný vývoj od návrhu až po realizáciu. Spolupráca splnila naše očakávania. Tým z univerzity bol ústretový a pomohol nám s viacerými technickými výzvami. V budúcnosti plánujeme nadviazať na túto spoluprácu pri ďalších projektoch.